Čaute pri tomto videjku. Z lesa hľadám hríby, ale zatiaľ nič. Ale bola tu skládka, nechali mi tu zopár takýchto pekných cieľov. Keď už nenazbierám hríby, aspoň si zahádžem. Jeden je tu. A ešte sa idem pozrieť. To kade si zídem dole k druhému ceste. Skúsim dostať gerla ešte aj tam. Aj to tam. Takže takto len. Keď nie hríby, aspoň nože. Idem sa pozrieť ešte takou obkľukou po týchto horách, či kde si čosi nenájdem. Tak vidíme sa pri ďalšom videjku.